Príjemný dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som vás privítala na dnešnom webinári, ktorý bude venovaný kybernetickej bezpečnosti. Na začiatok predstavím svojho spoludiskutujúceho, je ním Andrej Mišura, ktorý je manažérom kybernetickej bezpečnosti. Ahoj, Andrej. Ahoj, ďakujem pekne. A moje meno je Jana Venhartová, som riaditeľkou Potravinárskej komory Slovenska. A prečo sa dnes stretávame? Problematika kybernetickej bezpečnosti je momentálne veľmi aktuálna a špeciálne medzi potravinárskymi podnikmi. A preto sme sa rozhodli, že pripravíme sériu webinárov práve so zameraním na potravinárov, ale celkovo možno aj podnikateľov, ktorých sa problematika kybernetickej bezpečnosti bytostne dotýka. Tak, Andrej, poďme asi rovno k nejakým tým praktickým veciam, praktickým otázkam. Tak prečo teda tá kybernetická bezpečnosť? Kybernetická bezpečnosť je naozaj téma dnešných dní. Rozprávame sa o nej stále, počúvame o nej zo všetkých uhlov. My sme si pripravili tento webinár preto, aby sme pomohli organizáciám, ktoré sú na začiatku možno tej cesty v rámci kybernetickej bezpečnosti, aby sme im prakticky ukázali alebo možno ich posunuli, zodpovedali ich otázky na danú tému a teda aby sme možno ako keby stáli pri nich v tom, aby vedeli aspoň tie základy, alebo sme si zodpovedali tie základné kroky, ktoré by sme teda mali spraviť. Čiže kybernetická bezpečnosť je naozaj téma, ktorá je tu a pokúsime sa vysvetliť alebo poukázať na to, prečo je dôležitá a prečo vlastne by sme sa mali všetci venovať. Určite áno. Mne samotnej volajú mnohokrát vystrašení potravinári, že teda vzťahujú sa na mňa tie podmienky, prečo, čo je nové a videli sme aj pred nejakým časom, že bola napadnutá veľkým kyberútokom práve nejaká výrobňa mäsových výrobkov v Nemecku a im to odstavilo výrobu. Takže tá prvá otázka je teda, na koho sa vzťahujú tie všetky povinnosti a prečo, z čoho nám to vyplýva? Rozumiem. Povinnosti kybernetickej bezpečnosti by som rozdelil do dvoch rovín. Jedna je tá legislatívna, že mám teda nejaký zákon alebo teda nejaké nariadenie, ktoré mi hovorí, že musím niečo robiť, ale chcel by som podotknúť, že kybernetická bezpečnosť by sa mala týkať naozaj všetkých, bez ohľadu na to, že či ma legislatíva do toho tlačí alebo nie. A prečo je to tak? No je to tak, lebo sme závislí od vlastne informačných technológií, od počítačov. Vo výrobe takisto máme zariadenia, ktoré sú v podstate napojené na iné systémy a bez nich dnes už by ani tá samotná výroba vo všeobecnosti, nie len v potravinárstve, nefungovala. Čiže kybernetickej bezpečnosti sa určite je potrebné venovať vo všetkých sektoroch a či som jednoducho malý, či som stredný, či som veľký alebo nadnárodný koncern, v zásade rovnako. Mám sa jej venovať. Ak sa bavíme o tej legislatívnej časti, to znamená, že máme tu nový zákon o kybernetickej bezpečnosti, respektíve ten zákon on nie je nový, ale je teda jeho novela, ktorá je platná od januára 2025. A vlastne je to ako keby transpozícia smernice NIS 2, ktorá vlastne rozširuje sektory a segmenty na nové subjekty na Slovensku. A kvôli tomu sme si vybrali aj sektor potravinárstva ako našu fiktívnu spoločnosť, o ktorej sa budeme celý rok rozprávať, lebo je to segment, ktorý je v podstate nový a je asi jeden z najviac zastúpených, čo sa týka organizácie a počtom. Určite áno, vlastne výroba potravín sme aj kritickou infraštruktúrou a preto narušenie našich systémov asi by bolo zásadné aj čo sa týka zásobovaním obyvateľstva tými základnými potravinami. A vrátim sa teda možno k tým začiatkom a tej legislatívnej požiadavke, čiže spomenul si, že sa to týka všetkých, samozrejme tá kybernetická bezpečnosť, pretože narušenie tých systémov ohrozí aj toho najmenšieho. Čo sa týka tej legislatívnej povinnosti, vzťahuje sa to takisto aj na tie úplne najmenšie podniky, alebo to začína nejakým obratom, kedy už sa vzťahujú nejaké tie zákonné povinnosti na tie naše potravinárske firmy? Jasné. Nevzťahuje sa to na všetkých. Sú vydefinované segmenty, ktorých sa to týka a sú vydefinované v podstate veľkostné parametre, od ktorých sa to začína, ktorých sa to týkajú. Tieto organizácie v podstate majú povinnosť do 60 dní od platnosti novely zákona, čiže od 1. januára 60 dní, majú
teda povinnosť prejsť ako keby samoidentifikáciou, že či prekročili dané parametre a ak áno, tak sa majú nahlásiť Národnému bezpečnostnému úradu ako prevádzkovateľ základnej služby, to je ten pojem, ktorý budeme používať. Takto sa to v rámci legislatívy definuje. Čiže sú definované parametre, ktoré si musím vyhodnotiť. Nie všetci potravinári do toho musia spadnúť, sú vydefinované segmenty, to znamená, že vieme úplne jasne dnes povedať, kto áno a kto nie. A ako si spomínala, sú tam obratové kritériá a v podstate veľkostné kritériá, čo sa týka počtu zamestnancov. Čo je podľa teba najlepšie, pretože aj tí malí, možno strední, väčší, majú možno nejakého ajťaka, či už vlastného, alebo nejakého externého, takže kde začať? Som majiteľom teda nejakej tej potravinárskej firmy, dozvedel som sa, že možno nejaké povinnosti sa budú na mňa vzťahovať. Čo mám teda povedať tomu svojmu ajťakovi? Budem to teraz hovoriť zo svojej role manažera kybernetickej bezpečnosti. Každá organizácia, tak ako ho potrebuje ajťaka, ktorá má informačné systémy, ako potrebuje možno právnika, ako potrebuje ekonóma alebo šéfa výroby, takisto dnes potrebuje manažera kybernetickej bezpečnosti. Ak bude zasiahnutá legislatívou, respektíve bude regulovaná legislatívou, tak je to aj zákonná požiadavka. Všetky takéto subjekty musia mať teda svojho manažera kybernetickej bezpečnosti, ktorý má okrem viacerých požiadaviek, hlavne sú teda ako keby definované požiadavky na jeho nezávislosť od vlastne IT alebo prevádzky informačných systémov a vlastne musí spĺňať nejaký znaložný štandard. Čiže každá organizácia, ktorá je pod legislatívnou reguláciou, by mala mať a podľa legislatívy musí, možno nie ešte hneď teraz na začiatku, ale v priebehu obdobia, musí mať vlastne manažera kybernetickej bezpečnosti, ktorý bude zastrešovať tú odbornú časť ako keby tejto témy. No a to je ten nositeľ tej myšlienky kybernetickej bezpečnosti v organizácii a on má práve prinášať vízie, témy a vlastne okruhy, k čomu sa a kedy tá organizácia má venovať. Tak, aby splnila legislatívu a legislatívne požiadavky, ale zároveň, aby mitigovala možné rizika, ktoré dnes z toho kybernetického sveta na ňu môžu dopadnúť, ktorými sa chceme vlastne vyvarovať. Samozrejme. To znamená, že ak má nejaká firma nejakého ajťáka, tak ten nemôže byť zároveň tým manažerom kybernetickej bezpečnosti. Ako som pochopila, že musí to byť teda nezávislý nejaký ďalší človek, alebo teda môže si to dať i firma robiť treba aj externe? Jasné. Kybernetická bezpečnosť sa skladá z viacerých rolí, budeme sa o tom rozprávať neskôr, ale čo sa týka samotného výkonu z pohľadu zákona, musí byť nezávislá od IT. Čiže áno, tu by to nemal byť alebo nemôže byť vlastne ten ajťak. Ide o to, aby na problematiku vlastne ochrany informačných systémov sme sa nepozerali len z pohľadu prevádzky, že musí to ísť a čím skôr nech to ide, ale zároveň, aby sme zabezpečili aj vlastne implementáciu tých bezpečnostných opatrení, ktoré ale musia byť samozrejme v ako keby súbehu aj s tým výkonom, lebo ak mi to nepôjde z akéhokoľvek dôvodu, tak vlastne na konci dňa je to kybernetický incident, aj keby som ho takto neklasifikoval, tak vlastne tá firma nerobí, lebo nejde. Na druhú stranu, čo chcem povedať je, že kybernetická bezpečnosť alebo manažer kybernetickej bezpečnosti určite nie je náprotivok, ako keby IT. To nie je niekto, kto ide teraz sekať nejaké požiadavky a všetci mu idú vyhovieť. Z môjho pohľadu a dobrej praxe manažer kybernetickej bezpečnosti úzko spolupracuje s vlastne IT oddelením, aj s ostatnými oddeleniami samozrejme, tak aby sme spoločnými silami zabezpečili, aby tá organizácia bola bezpečnejšia. Určite. Áno, a ja to chápem tak, že nemôžeme sa starať len o tie zásoby tých potravín, čo vyrobíme, ale aj tie dáta samozrejme sú pre nás veľmi dôležité, ktoré máme, čiže starať sa o to, aby boli v bezpečí tieto dáta, ale aj teda ostatné všetky tie informácie, ktoré tá potravinárska firma má, tak je dôležité bez hľadu na to, či tu máme zákonnú povinnosť alebo nie. Čiže
Určite tá pozícia má svoje opodstatnenie, ale keď sa vrátim k tomu, že dobre, máme tu teraz nejaké rýchlo zákonné lehoty, lebo máme už pomaly koniec februára a sám si povedal, že máme tu nejakých 60 dní, takže tí, čo sa nezbadali doteraz, čo by mali čo najskôr urobiť? OK, čiže máme 60 dní na to, aby sme sa identifikovali ako prevádzkovateľ základnej služby. Ak sme to tak ešte neurobili, tak musíme si to vyhodnotiť. Musíme si otvoriť zákon 69/2018, ktorý v prílohách definuje sektory, ktorých sa to týka. Ak sa identifikujem v daných sektoroch, idem ďalej na vyhodnocovanie veľkosti. Sú aj sektory, ktoré nemajú takéto povinné parametre a tam je špecifický režim, že stačí, že v tom sektore som, ale netýka sa to potravinárstva, ale sú aj takéto segmenty. Ak sa tam nenájdem, nie som prevádzkovateľ základnej služby, to znamená, že neplatí na mňa legislatíva, nemám žiadne povinnosti zo zákona. Ak sa tam teda nájdem, vrátim sa a zistím, že mám prekročené vlastne veľkostné požiadavky, tým pádom sa identifikujem ako prevádzkovateľ základnej služby a mám túto povinnosť sa nahlásiť Národnému bezpečnostnému úradu. Ako sa robí takéto nahlásenie? Robí sa to vlastne ako keby komunikáciou s vlastne Národným bezpečnostným úradom a existujú na to rôzne postupy. Hlavne by som sa orientoval na stránku mbu.go.sk, kde sú v podstate formuláre, kde je celá táto agenda vysvetlená. Stiahnem si v podstate registračný formulár, ktorý vyplním. Sú tam nejaké základné údaje o organizácii, o nejakých ako keby kontaktoch, štatutároch, potenciálnom manažerovi kybernetickej bezpečnosti a podobne. Vyplním a doručím Národnému bezpečnostnému úradu akokoľvek. V zásade dá sa to poslať e-mailom, asi nie je úplne najlepšia voľba, ale dá sa to poslať samozrejme ako keby doporučenie poštou na podateľňu a dá sa to samozrejme nahrať cez Slovensko.sk ako vlastne podanie voči Národnému bezpečnostnému úradu. Potom, dobre, tak sme sa nejako identifikovali, vyplnili sme všetky tlačivá, poslal som to ako podnikateľ na ten Národný bezpečnostný úrad. Oni to nejakým spôsobom posudzujú, prechádzajú, môžu ma vyzvať na doplnenie, alebo môžu povedať, že je to nedostatočné, čo som tam uviedol. Je to samozrejme tak, MBU to prechádza a vyhodnocuje, to znamená, že oni to nejakým spôsobom spracujú. Ak sa teraz nemýlim, tak na to majú 30 dní, ako keby do 30 dní. A čo je dôležité, informujú vás o tom, že ste sa stali prevádzkovateľom základnej služby. Máme ešte niekoľko typov, ale to teraz je v podstate bytočná komplikácia. A príde mi informácia o tom, alebo oznámenie o zaradení medzi prevádzkovateľom základnej služby. A to znamená, že od dátumu, ktorý je uvedený na tom oznámení, sa vlastne stávam PZS a začnú mi plynúť lehoty. Super, takže splnili sme si nejakú tú základnú možno povinnosť a keďže my tým webináre máme rozložené do viacerých častí, samozrejme nebudeme predbiehať tie časti, sme úplne na začiatku, takže som sa identifikoval, že moja firma teda spadá pod tento zákon, musím mať manažera kybernetickej bezpečnosti. Si to ty. Musím spomenúť, že si bol aj ocenený ako manažer kybernetickej bezpečnosti roka, čo si sám hovoril, že ti už zostane, takže k tomu gratulujem, že máme tých najlepších. Prišiel si teda do tej mojej potravinárskej firmy, vyrábame nejaké možno zdravé tyčinky, chrum. Vítam ťa u nás a čo teda ten tvoj prvý mesiac? Ako bude vyzerať, alebo ako vyzeral ten prvý mesiac už v našej firme? Ďakujem pekne ešte raz za možnosť teraz sa ako zúčastniť riadenia kybernetickej bezpečnosti v tejto našej spoločnej spoločnosti. Takto, ten prvý mesiac je o tom, aby sme zistili, alebo aby ten manažer bezpečnosti vlastne sa rozkúkal. Povedzme to jednoducho. Treba sa zorientovať, treba vedieť, čo je pre tú organizáciu dôležité. Treba si možno
prejsť prevádzku, treba sa zoznámiť samozrejme s ľuďmi, s manažmentom a podobne. No a treba si získať ich dôveru. Nebudeme si asi klamať, tá kybernetická bezpečnosť je nová téma. Je to niečo, čo tie organizácie, oni riešia dlhodobo, len to tak nevolajú. Oni to riešia, alebo oni to volajú ako IT, lebo však sú to počítače. A v zásade majú pravdu a tu ideme do levelu 2, alebo do vyššieho levelu, kde začína tá bezpečnosť dostávať svoje kontúry, tak ako by to možno, že malo vyzerať. Je to proces, ktorý sa bude diať dlhodobo. To zaužívanie toho, že tá kybernetická bezpečnosť je tu, ostane a je potrebná, je to beh na dlhé trate a preto z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že ak si nezískame dôveru vedenia, že to má zmysel, že to nerobíme len preto, lebo tu nejaká legislatíva nebodaj z únie prišla, tak to v podstate nebude mať dobrý koniec, respektíve tá organizácia sa nikam nepohne a nebude bezpečnejšia, nebude vedieť lepšie reagovať na v podstate hrozby, ktoré tu sú. Bez podpory vedenia to teda nejde, to je ako keby absolútne základné a vedenie si musí uvedomiť, že tá bezpečnosť je tu pre nich. To je ako poistka, nazvem to. Všetci platíme poistky, ale nikdy ich nechceme použiť. To znamená, že mám havarijnú poistku na aute, no mám ju, lebo sa to stať môže, ale nikdy ju nechceme aplikovať. Samozrejme, tak ako keby zdravotnú poistku a podobne. Ale je to teda určitá ochrana, určitá poistka toho, že keď sa to stane, tak budem na tom asi lepšie. Teda budem to vedieť lepšie zvládnuť, niekto mi s tým pomôže, alebo som sa na to lepšie pripravil. Čiže kybernetická bezpečnosť je tu na to, aby sme aj zajtra vedeli vyrábať, aby sme aj zajtra vedeli podnikať, aby vlastne ten biznis bežal aj zajtra. To je ako keby ten message, ktorý som, alebo tá vlastne myšlienka, ktorú som chcel odovzdať, alebo by som chcel odovzdať organizáciám. Nie je to len naplňanie nejakej legislatívy, je to preto, aby sme sami vedeli aj zajtra podnikať. Určite áno a tým, že sa bavíme o potravinárstve, to je rýchlo obratkový tovar, čiže my naozaj nie sme v stave, že keby boli narušené naše systémy interné a nemáme prehľad o skladových zásobách, o procese výroby, alebo už teraz fungujú objednávky, všetko teda elektronické, aj dodávky, faktúry, takže tam tieto výpadky samozrejme znamenajú stratu peňazí, takže ako si povedal, je to ako poistka, že jednoducho sa chránime pred tým, aby sme predtým nemali veľké výpadky a samozrejme aj tí naši zákazníci, pokiaľ nebudeme vedieť dodať my, tak oni si nájdu náhradu a nemusia sa teda vrátiť, pokiaľ nemáme nejakú silnú značku. Takže pozrieš si teda tú prevádzku a čo potom? Ako spolupracuješ teda s tým ajťakom našim? Na to používame pojem bezpečnostný výbor. Na riadenie kybernetickej bezpečnosti používame v podstate takýto pojem a ono to znie strašne noblesne. Ono to znie, že bezpečnostný výbor, to je ako bezpečnostná rada štátu, to je nejaký ultimátny orgán, ktorý všetko vyrieši. Áno, je to ultimátny orgán, ktorý by mal všetko vyriešiť. Ale o čo ide? Ide o to, aby sme dostali relevantných ľudí na jednu loď. To znamená, aby sme spoločne, to nie je rozhodnutie manažera bezpečnosti, to jednoducho nie je rozhodnutie ako keby šéfa IT, to je spoločné rozhodnutie, aby sme tú organizáciu spoločne posúvali proste ďalej. No a bezpečnostný výbor, alebo nazvime si ho akokoľvek, nazvime ho, ja neviem, okrúhly stôl bezpečnosti, je formát, kde sa všetci pravidelne stretneme, či to bude raz za mesiac, či to bude raz za 3 mesiace. Na začiatku to býva častejšie, neskôr už to ide v nejakom režime. Je vlastne formát, kde si sadneme a budeme sa spoločne rozprávať o tom, čo je pre tú firmu dôležité. Poviem to na príklade. Dnes zálohovanie vlastne informačných systémov je častokrát nastavené tak, ako dokázalo ho nastaviť IT. To znamená, že máme tu systémy, ktoré nám to umožňuje zálohovať raz za deň, niekedy v noci, alebo raz za pár dní, alebo robím nejaké čiastkové zálohy a cez víkend robím nejakú väčšiu. Otázka znie, že či to je v poriadku z hľadiska biznisu. Že či vlastne biznis, alebo tí majitelia, tí šéfovia nejakých iných útvarov vlastne o tom poprvé vedia, že vlastne keď sa niečo stane
5 minút pred polnocou, ak o polnoci minú zálohy, tak vlastne som o celý deň prišiel. Možno to nevedia. Častokrát máme takúto ako keby skúsenosť a oni očakávajú, že o tie dáta neprídu. Že vlastne tých 24 hodín dát jednoducho oni neprídu a niekde to zálohovanie raz za týždeň, dajme tomu. Hej. Čiže zálohovanie nemá byť postavené na princípe, že IT má takéto možnosti. IT má mať možnosti také, ako biznis požaduje. To znamená, že oni potrebujú mať noty, my potrebujeme zálohovať každú hodinu, tak na to potrebujeme ale aj takú technológiu, ktorá tomu samozrejme zodpovedá. Čiže toto je ten priestor, kde sa spoločne rozprávame o tom, ako na tú kybernetickú bezpečnosť, ako pripraviť spoločnosť na prípadné proste problémy a ako ju nastaviť tak, aby biznis fungoval. Kybernetická bezpečnosť a IT nie sú samoučelné, sú to supportné alebo podporné nástroje pre biznis. A tak to vyzerať. A ty, keď prišiel do tejto našej firmy ako nový manažer, nielen, že sme ťa teda povodili po prevádzke, ale urobíš si aj ty nejaký audit, teda aké sú tie informačné systémy, aké sú, čo ja viem, aj hardwareové riešenia. Lebo už keď si sadneme s manažermi, samozrejme každý manažer aj majiteľ podniku musí všetko ísť veľmi rezko odsypať. Čiže predpokladám, že najskôr sa asi urobí nejaký audit z tvojej strany tých systémov, že čo už je na stole. A potom sa to porovnáva očakávania versus nejaké bezpečnostné požiadavky, čo by malo byť, čo prípadne vyžaduje legislatíva? Presne takto budeme pokračovať. Ten január je o tom navnímaní tej organizácie, alebo ten prvý mesiac sme obetovali vlastne tomu, aby sme pochopili, alebo ja ako manažer bezpečnosti som pochopil, čo tá organizácia robí, akí sú jej kľúčoví odberatelia, dodávateľia, zamestnanci, aké sú kľúčové procesy. My ideme zabezpečovať procesy ako také. Lebo informačné technológie a systémy sú len zase nejaká podpora pre nejaký, či už výrobný proces, obchodný proces alebo iný proces organizácie. Hĺbkový audit máme naplánovaný hneď na február. To znamená, že keď už vieme, čo vlastne potrebujeme, čo je pre nás dôležité, aspoň si to teda myslíme, že to vieme, tak začneme s tým, že urobíme si poriadok. Urobíme si červenú čiaru. To znamená, áno, dnes sme na tom tak. A to je niečo, čo proste každá organizácia by mala spraviť. Či už raz za rok, alebo teda za nejakú jednotku času, ale na tom začiatku určite. Proste, či už legislatívne spĺňam veci, to znamená, že či mám, čo mám mať a podobne, ale hlavne aj technologicky. Takže Andrej, máme za sebou prvý mesiac v našej potravináckej firme a ďakujem za všetky zaujímavé informácie, ktoré si teraz povedal a asi dáme teraz priestor aj našim poslucháčom alebo tým, čo nás pozerajú v rámci tohto streamu, aby ste sa pýtali, položili otázky aj vy na nášho manažera kybernetickej bezpečnosti a uvidíme teda, čo zaujímavé príde od nášho publika. Ďakujem pekne aj ja. Ja by som ešte chcel vyzvať naozaj poslucháčov, aby nám písali. Sme tu hlavne preto, aby sme zodpovedali otázky, ktoré ich trápia, aby sme im pomohli. Nechceme sa tu len samoučelne rozprávať. Ďakujem pekne. Dostávame sa do druhej časti nášho webinára, ktorá je venovaná práve vašim otázkam a vaše otázky môžete písať do komentára v rámci LinkedInu. My, samozrejme, pokiaľ nám nabehnú nejaké otázky, Andrej to bude sledovať, tak ja by som možno začala takou úplne laickou otázkou, teda ako sa identifikovať ako ten subjekt, ktorý má povinnosti podľa kyberzákona. Rozprávali sme sa o tom, že je to v princípe jednoduché. Existuje na to teda zákon, ktorý má v sebe nejaké prílohy. Ja by som možno, že rád to aj ukázal, čiže urobili by sme si normálne vyhodnotenie spoločnosti alebo subjektu, ktorý by potenciálne mohol byť a povieme si, aké sú teda základné kritériá ľudskou rečou a ukážeme si, akým spôsobom sa nahlásiť na Národný bezpečnostný úrad ako a prevádzkovateľ základnej služby, tak ako to vlastne má byť, je to jednoduché. Tak keby som mohol poprosím režiu na prestrih na share z môjho počítača. A ja som si teda našiel zákon 69/2018 v novelizovanej verzii,
ktorý v podstate hovorí o povinnostiach a požiadavkách na prevádzkovateľa základnej služby. Sú tu samozrejme iné požiadavky, ale teda dostaneme sa ku konkrétnym, ktoré nás v tomto prípade tej identifikácie zaujímajú. A začal by som s paragrafom 17 zákona 69/2018 a tu sú v podstate definované požiadavky. V podstate sú rôzne, ale ja by som sa zameral na tie, ktoré sa nás budú týkať. V zásade platí, že organizácia sa môže stať prevádzkovateľom základnej služby len vtedy, ak spadne do niektorého sektoru, ktorý je definovaný v prílohe číslo 1 alebo v prílohe číslo 2 tohto zákona. Takže otvoríme si prílohu číslo 1. A máme definované, toto skúsim trošku zväčšiť, máme definované sektory. Bankovníctvo, doprava, tá je rozdelená na nejaké ďalšie a podobne. A rovnako vyzerá príloha číslo 2. Pardon. OK, tak som si otvoril asi zákon, ktorý je nie novelizovaný. Sekundu. Alebo mi otvorilo nejakú zvláštnu prílohu. A presne tak. Takže dajte mi prosím sekundu. Čiže dáme si k prvému 25. Ideme teda do paragrafu 17, ospravedlňujem sa za nesprávnu informáciu. Čiže paragraf 17. Kto je teda prevádzkovateľ základnej služby? Príloha číslo 1 a príloha číslo 2. Čiže príloha číslo 1 hovorí o sektoroch, ako je energetika, ako sú teda ďalšie. A príloha číslo 2 hovorí presne o tom istom. Rozdelenie medzi prevádzkovateľov kritických sektorov a menej kritických. A tu sú definované napríklad konkrétne typy subjektov, ktoré majú povinnosť alebo ktoré môžu spadnúť do registra prevádzkovateľov, ktoré budú pod touto zákonnou regulatívou. Ak sa teda identifikujem v prílohe číslo 1 alebo v prílohe číslo 2, tak mám splnený prvý parameter. To znamená, týka sa ma sektor. Ak tam nespadnem a nebudem teda identifikovaný v žiadnej z týchto kolóniek alebo v žiadnom z týchto sektorov, tak to znamená, že nie som prevádzkovateľ základnej služby. Aby som úplne podal celú informáciu, existujú aj nejaké špecifické podmienky, ako sa tam môžem dostať, aj keď tu nie som, ale tie sa nebudú týkať naozaj drvivej väčšiny z nás. Preto pre tento prípad by som sa venoval naozaj tejto oblasti takto. Čiže ak som v prílohe číslo 1 alebo som v prílohe číslo 2, tak je to prvý predpoklad na to, aby som bol prevádzkovateľom základnej služby. A musím si vyhodnotiť kritérium veľkosti. To znamená, že tá organizácia, aby sa stala, musí byť stredným podnikom. Stredný podnik je definovaný tak, že má od 50 zamestnancov vyššie a má vlastne obrat od 10 miliónov viac. Platí, že stačí splniť jedno z týchto dvoch kritérií, nie obe súčasne, čiže buď alebo. Ak splním aspoň jedno z nich, tak vlastne som naplnil toto veľkostné kritérium. Ak som sa teda našiel v prílohe 1 alebo v dvojke, v danom sektore, kde vlastne vyrábam alebo kde vlastne sa identifikujem svojou činnosťou a zároveň som splnil kritérium vlastne veľkosti, zopakujem, čiže nad 50 zamestnancov alebo nad 10 miliónov, pardon, 10 000 by sme tam boli asi viacerí, 10 miliónov eur vlastne obrat z minulého roku sa to počíta a tým pádom je teda vysoká pravdepodobnosť, ak nerátame teraz výnimky, tak som prevádzkovateľom základnej služby. Následne idem na stránku Národného bezpečnostného úradu, existujú tam formuláre, ukážeme si. Ešte by som si dovolil pre divákov alebo poslucháčov
ukázať stránku nis2.mbu.gov.sk. Je to stránka, ktorá je vlastne ako keby oficiálna stránka k transpozícii NIS 2 pre Slovensko. Je to pod teda Národným bezpečnostným úradom a sú tu celkom zaujímavé informácie, sú tu celkom zaujímavé odpovede a otázky, na ktoré by som vás chcel naviesť. Majú vytvorený dotazník, kde si môžeme overiť naše informácie a respektíve kde si môžeme pomocou tohto nástroja na tejto webovej stránke zistiť, či teda sme alebo nie sme, alebo či teda smerujeme k tomu, že sme prevádzkovateľom základnej služby. Ak by som to vyskúšal, tak vlastne idem do sektoru, akože výroba a spracovanie, distribúcia potravín. Som prevádzkovateľom potravinárskeho podniku. Vyberal som si túto možnosť a je tu určenie veľkosti podniku. To znamená, že malý podnik je ten, ktorý má do 50 zamestnancov a obrat do 10 miliónov. Stredný podnik je ten, ktorý je do 50 miliónov a do 250 zamestnancov. Tým pádom stredný podnik začína, treba si z toho vydedukovať tú spodnú hranicu, ako sme už hovorili, je to od 50 vyššie zamestnancov a od 10 miliónov vyššie obrat. Ak som sa teda identifikoval ako takýto podnik, mám nejaké ďalšie podotázky, ktoré môžem z prílohy číslo 2 identifikovať a tá informácia znie, že som prevádzkovateľom základnej služby. Čiže aj takýmto spôsobom si môžeme v podstate pozrieť a skontrolovať, že či teda sme alebo nie sme. A toto by mohlo byť takýmto návodom pre organizácie. Ešte by som vás chcel upriamiť teda vašu pozornosť na otázky a odpovede. Otázky a odpovede sú naozaj celkom nová studnica informácií, kde Národný bezpečnostný úrad sa stretol s otázkami, ktoré sú ako keby relevantné k tejto téme a ich takýmto spôsobom sa vlastne zobrazil a snaží sa na ne odpovedať. Čiže ak napríklad MBU ide organizovať nejaké aktivity, napríklad webináre alebo stretnutia, či v tom chce pokračovať. A sú tu aj odpovede na to, že či napríklad, ak už som bol prevádzkovateľ základnej služby, že čo sa v zásade udeje alebo môže udiať. A ďalšie zaujímavé otázky. Je tu otázka, že čo znamená napríklad kľúčová služba, MBU sa snaží to nejakým spôsobom vysvetliť a sú tu ďalšie zaujímavé otázky, ktoré by vás mohli zaujímať, sú zaujímavé tie otázky a odporúčam sa na ne pozrieť. Národný bezpečnostný úrad ich aj aktualizuje, čiže je šanca, že na otázky, ktoré dnes máme, dostaneme aj odpoveď v nejakej blízkej dobe, ak sa tu dnes nenachádzajú. Čiže ak som vlastne splnil tieto požiadavky na to, že som sa vyhodnotil ako prevádzkovateľ základnej služby, idem na stránku Národného bezpečnostného úradu mbu.gov.sk, kde mám v podstate záložku kybernetická bezpečnosť. Tu môžem naozaj získať rôzne informácie od jednotného informačného systému kybernetickej bezpečnosti po rôzne ďalšie zaujímavé témy, ako audit. A v podstate, o čo nám teraz ide, je, aby sme sa dostali ku formuláru na nahlásenie sa ako prevádzkovateľ základnej služby. Ja som išiel na záložku Jednotný informačný systém kybernetickej bezpečnosti, záložke Metodiky usmernenia formuláre. Klikal som na formuláre, vzory dokumentov a hneď na úvode je doména kybernetická bezpečnosť, základné služby a vlastne je tu oznámenie o vykonávaní činnosti a o poskytovaní služby podľa zákona číslo 69/2018. Otvorím si daný dokument a je to teda oznámenie podľa tohto zákona, kde som ja ako prevádzkovateľ, čiže ja ako organizácia so svojím sídlom, so svojím IČom, so svojimi verejnými IP adresami pre daný sektor,
prípadne existuje podsektor a tak ďalej, sa identifikujem a vyplňam kontaktné informácie, v prípade, ak už ich viem, tak ďalšie informácie, ako je tretia strana, manažer kybernetickej bezpečnosti. Vyplním daný formulár, ako sme si hovorili o prvej časti, tak ho doručím Národnému bezpečnostnému úradu do 60 dní od 1. januára, čiže naozaj máme ešte nejakých 10 dní plus minus na to, aby sme to stihli v zákonnej lehote a doručíme to, ako sme si hovorili, buď teda e-mailom, alebo teda vlastne poštou, doporučenie na podateľňu, alebo teda urobíme to cez podanie cez Slovensko SK na Národný bezpečnostný úrad. A máme vybavené. Sme v podstate si splnili zákonnú povinnosť a týmto spôsobom môžeme pokračovať ďalej. Čakáme na oznámenie o zaradení samozrejme a to bude dátum, odkedy sa nám začnú plynúť lehoty a teda zákonné povinnosti. Super, ďakujem veľmi pekne. Naozaj to bolo veľmi praktické, že si poukazoval, kde nájdeme všetky tie linky a všetky dokumenty. Keď som už pozerala nejaké otázky, ktoré nám prišli, tak prišla otázka aj na manažera kybernetickej bezpečnosti. Aké sú teda kritériá? Musí to byť manažer kybernetickej bezpečnosti s certifikátom. Bola tam otázka, že teda, či ich je dosť na to, aby pokryli vlastne to množstvo subjektov, ktorých sa bude momentálne podľa novely zákona teda stiahovať tieto povinnosti a či je možné nejakým spôsobom ich šerovať navzájom týchto manažerov? Na to, aby som bol v podstate manažerom kybernetickej bezpečnosti, zatiaľ nepotrebujem mať oficiálny certifikát, len musím teda spĺňať dve základné náležitosti, a to mať nejaký znalostný štandard, čiže byť v doméne doma. Na to existuje samostatná vyhláška, ktorá určuje, čo sú tie znalostné štandardy. Je to v zásade nejaká prax, niekoľkoročná prax podľa dosiahnutého vzdelania, ktorá sa musí, ale tá prax samozrejme byť buď v IT alebo teda bezpečnosti, aby bola teda ako keby relevantná. A následne, ak ma teda chcú vymenovať, tak ma už môžu a mal by som splniť ako keby ďalšiu, organizácia by mala splniť ďalšiu požiadavku a to je na to, aby som bol nezávislý od prevádzky a výkonu IT služieb v danej organizácii. Môžem byť interným zamestnancom, samozrejme, môžem byť externým kontraktorom. Je to naozaj dnes bežné, že organizácie si najímajú takýchto expertov z vlastne vonku alebo z vonkajšieho prostredia. Či je manažerov dosť alebo nie, nie je ich dosť samozrejme. Na druhú stranu vzdelávanie beží, je to téma, ktorá je naozaj v silnom rozvoji a ja verím, že tých manažerov bude dosť. Na druhú stranu by som nechcel, aby to vyznelo negatívne, že ich je teda naozaj veľmi málo. Máme ich stovky v zásade, už skoro stovky aj certifikovaných, tak to som to myslel, a tých, ktorí to môžu vykonávať na základe svojej praxe, je násobne viac. Čiže je dobré mať ako keby certifikát podľa ako keby certifikačnej schémy, ktorá vlastne garantuje to, že mám teda nejakú odbornú prax, lebo najprv je tam nejaké posudzovanie toho, že či vlastne spĺňam požiadavky na takúto certifikáciu. A následne musím prejsť nejakým overovaním teda vedomostí, to znamená nejakým testom alebo nejakou skúškou na to, aby som splnil tieto požiadavky a tým pádom alebo ak to teda urobím a všetko splním, tak mám o tom certifikát, ale nie je to nutná podmienka. Ak by niekoho zaujímalo napríklad, že ako sa auditor bude pozerať na vlastne ako keby znalostnú vlastne bázu toho manažera kybernetickej bezpečnosti, tak sa to ako keby dokladuje nejakým životopisom alebo nejakej skúsenosti, možno že certifikátmi z iných bezpečnostných oblastí alebo ITčka, tak aby sme vedeli v podstate preukázať, že mám teda tú nejakú históriu a niekedy som to v živote robil. Čo sa možno týka ešte manažera bezpečnosti, ja rád hovorím, že netreba si ho myliť za všeho boha. To samozrejme je ako keby človek, ktorý má mať silné povedomie o kybernetickej bezpečnosti, ale kybernetická bezpečnosť je disciplína, ktorej naozaj potrebujeme viacero odborov spojiť. A nie je to one-man show, to znamená, že ten manažer bezpečnosti je určitým manažerom, to znamená, že ako keby riadí
ako tá kybernetická bezpečnosť by mala napredovať, kam sa to má celé posúvať, a akým spôsobom chceme sa k tomu postaviť, tak aby to bolo tej organizácii primerané. Nie všade budeme samozrejme robiť bezpečnostné opatrenia, ako má NASA a podobne. Na druhej strane niekde asi áno. A vždy treba na základe analýzy rizik vyhodnotiť, že kde mi tie rizika hrozia, ako ich mitigujem a čo je pre mňa ako organizáciu potrebné. To nemusí platiť všeobecne všetkým, na to je tá analýza rizik napríklad. A takýmto spôsobom. Čiže v podstate manažér kybernetickej bezpečnosti je ako keby človek, ktorý to riadí, ktorý to zastrešuje. Na druhú stranu musíme očakávať, že je to tím, ktorý by mal byť vybudovaný okolo neho. Ak som malá organizácia, tak samozrejme ten tím bude ITčko z veľkej časti náplňať. Ak som väčšia organizácia, možno už budem budovať vlastný bezpečnostný tím, ktorý sa bude venovať rôznym oblastiam bezpečnosti, na čo sám manažer nemôže. Keby som ho chcel prirovnať, ja ho rád prirovnávam teda manažera kybernetickej bezpečnosti o pozíciu ku všeobecnému lekárovi. Je to ako keby lekár, ktorý je naozaj odborník, vyrieši veľa vecí, pre malú organizáciu je možno dostatočný, ale pre špecifické problémy alebo témy, alebo teda oblasti kybernetickej bezpečnosti potrebujeme ďalších špecialistov, ktorí to vyriešia. Otázka je, že či musí mať manažera kybernetickej bezpečnosti aj organizácia, ktorá nie je podľa samohodnotenia prevádzkovateľom základnej služby. Zo zákona nemusí. Zákon platí len na prevádzkovateľov základnej služby. Ak teda ani nie som, tak na mňa celý tento zákon neplatí alebo sa nevzťahuje. To znamená, že nemám žiadne zákonné povinnosti, ani zákonnú povinnosť mať teda manažera kybernetickej bezpečnosti. Na druhú stranu, ako sme hovorili na začiatku, každá organizácia by mala sa venovať kybernetickej bezpečnosti, či už z dôvodu, že mám tu legislatívnu požiadavku, teda zákon, alebo že vlastne chcem sa chrániť takisto tu. Znamená, že keď nie som v zákone alebo pod zákonnou reguláciou, to neznamená, že kybernetická bezpečnosť sa ma netýka a tak ako keby nikto nebude útočiť. To tak nefunguje. Nikto, žiadny útočník si proste nepozrie zoznam, aha, tuto sú regulované subjekty, aha, títo majú zákonnú povinnosť, no tak teraz sa o nich postaráme. To s tým je samozrejme jedno a tým pádom by sme sa mali chrániť naozaj všetci. No a nemusia ho volať manažér kybernetickej bezpečnosti, nemusia ho volať žiadnym takýmto názvom, nemajú žiadne povinnosti, aby ako nutne ho takto mali, ale mal by to byť človek, ktorý im vie možno, že pomôcť. Môže to byť aj ako keby ITčkár, len aby mal teda ten znalostný backend alebo znalostné podhubie na to, aby teda bol ako keby relevantným partnerom v tej organizácii na tému bezpečnosti. Určite. Ďakujem pekne. Máme tu ďalšiu otázku. Možno teda sa k tomu dostaneme aj v tých ďalších našich sériách, ale teda pokiaľ je manažer kybernetickej bezpečnosti vo viacerých spoločnostiach a po tej úvodnej analýze určí nejaké opatrenia, napriek tomu, teda, že boli určené opatrenia, ten IT zamestnanec nesplní tieto opatrenia, že ako postupovať v tomto prípade? Čo by si radil? Na začiatku sme si hovorili, celá téma tohto mesiaca je o tom začiatku, o tom bezpečnostnom výbore, ako si nastaviť pravidlá a postupy hry. To znamená, že to je dôvod, prečo vlastne manažer bezpečnosti by mal byť nezávislý od vlastne IT, lebo keď napríklad šéf IT povedal, a tomuto sa venovať nebudeme, tak zrazu sa nič nedeje a vlastne ako keby nie je treba. Manažer bezpečnosti zobere takéto požiadavky, ktoré by mali vyplynúť z buď dobrej praxe, z analýzy rizik alebo z identifikácie takýchto požiadaviek, ktoré sú pre tú organizáciu proste potrebné. Zobere tieto požiadavky napríklad na ten bezpečnostný výbor alebo teda na ten meeting, ktorý je vlastne k tomu. Mal by tam byť aj zástupca vedenia a to je vlastne ten priestor na to, aby sa dohodli, že vlastne ako a kedy. Z toho vypadnú nejaké úlohy, vypadnú z toho nejaké termíny, vypadnú z toho samozrejme nejaké náklady, či už ľudské alebo teda finančné alebo akékoľvek a stanovujú sa termíny. To znamená, že do
nejakého času, mesiaca, 3, neviem koľko, budeme mať ako keby niečo, budeme mať firewall, budeme mať antivír všade a podobne, alebo teda iné samozrejme oblasti. No a keď to nebude, tak zase na ďalšom bezpečnostnom výbore sa na to začne pýtať, že vlastne kvôli čomu to není. A je ten bezpečnostný výbor, alebo teda takýto formát dobrý aj v tom, lebo však vieme, že ITčko aj ostatní sú vyťažení samozrejme ako keby svojimi úlohami. Neviem, či som videl niekedy IT, ktoré nemalo čo robiť. Také som asi nevidel a preto je potrebné sa dohodnúť aj o prioritizácii tých úloh. No, to musí bežať, to ITčko v podstate musí robiť. A na konci dňa je možno aj téma, že či to IT nepotrebuje v podstate posilu aj možno aj personálnu na to, aby vedelo reagovať v primeranom čase na požiadavky kybernetickej bezpečnosti. Áno, ďakujem pekne. Máme tu ďalšiu otázku, čo sa týka hĺbkového auditu. Pristupujete k hĺbkovému auditu aj pokiaľ firma doposiaľ oblasť bezpečnosti systematicky neriešila? Hĺbkový audit je možno, že pojem, ktorý je trošku nadnesený, ale skúsim to vysvetliť. Ten hĺbkový audit je v podstate myslený tak, že musíme zistiť niekde a niekedy, že ako na tom sme. Čiže samozrejme ten hĺbkový audit má svoje rôzne hĺbky a keď viem, že ako keby daná téma není vôbec riešená v organizácii, tak už na tom vrchu ako auditor viem, že nemá zmysel sa pýtať na podrobné otázky a viac nižšie. Poprvé to tých ľudí bude frustrovať a po druhé aj tak viem, že sa to tam ako keby nerieši, alebo je to téma, ktorá tam v podstate vyriešená není a mala by sa. Ale keď som v organizácii, ktorá je už vyspelejšia a ktorá má už zavedené bezpečnostné opatrenia, tak samozrejme tam potrebuje ísť ako keby auditor do väčšej hĺbky, aby zistil, že či tam nie je náhodou priestor na nejaké zlepšenie. Neodporúčam určite ísť do nejakých penetračných testov infraštruktúry alebo internej infraštruktúry alebo takýchto náročnejších overovaní. A to z toho dôvodu, aby som dopovedal vetu, čo som nedopovedal, nedoporučujem to, alebo neodporúčam to pre organizácie, ktoré neriadia tú bezpečnosť a tú vyspelosť už nemajú na nejakej ako keby rozumnej úrovni. Lebo sa len tým preukáže, že to máme zle a minieme na to ako keby kopať peňazí. Zo svojej auditnej praxe, keďže som aj auditor kybernetickej bezpečnosti, sa dá proste takéto tvrdenie povedať, že to sú vyhodené peniaze a stačí sa opýtať v organizácii tých ITčkarov, ak budú úprimní, tak oni vám sami povedia, kde majú slabé miesta a nemusíme na to zaplatiť nejaký hĺbkový, náročný, veľký audit, keď vieme. Oplatí sa to opačne, keď najprv príjmem bezpečnostné opatrenia, zabezpečím si tú infraštruktúru podľa nejakého štandardu alebo podľa nejakých náležitostí, ktoré sme si určili nejakým spôsobom. Ja mám tam takú veľkú vôľu na to, že ako sa k tomu dopracovať. A keď sme si istí, že to máme nasadené, aplikované a to je dobre, tak potom na to zobrať niekoho, kto sa to pokúsi rozbiť a my ako keby zistí možno tých niekoľko slabých miest, ktoré sme byť opomenuli, alebo sme si nevšimli, alebo nedotiahli do konca, ale určite nerobí to opačne, ako na čo, keď proste my sami vieme, že to nemáme dobre. Super. Ďalšia otázka. Ako má organizácia postupovať s analýzou rizik? Nová vyhláška ešte nie je. Existujúca 362 z 2018 prístupuje inak ako aktuálne znenie zákona o kybernetickej bezpečnosti. Takže čo ste s týmto? To je dobrá otázka a bude to aj téma ďalších vlastne čísel. Ja by som počkal na novú metodiku analýzy rizik, ktorú Národný bezpečnostný úrad pripravuje, alebo teda ide ju meniť. Čiže ak chcem splniť, alebo ak sa chcem inšpirovať tou zákonnou, tým spôsobom, ktorý zákon preferuje, alebo teda ako Národný bezpečnostný úrad to určí v nejaké metodike, tak by som si to počkal na takúto novelu. Netrúfam si hovoriť samozrejme za ako keby legislatívcov, alebo Národný bezpečnostný úrad to ani náhodou, ale očakával by som ju v nejakej blízkej dobe, mesiaca, 2, 3, ale to je naozaj môj osobný tip. A na druhú stranu, analýza rizik je tu už pojem, ktorý tu je odjak živa, alebo teda veľmi dlho, že či tu zákon máme alebo nemáme. Tá analýza rizik sa dá vypracovať
a zamerať sa ako keby treba na ciele. To znamená, že ja chcem to analýzou rizik identifikovať rizika a dať k ním nejakú prioritizáciu. Čiže za mňa cieľom analýzy rizik je identifikovať problémy a zoradiť ich podľa nejakej vážnosti alebo toho dopadu. Veľakrát som videl analýzy rizik na 1500-1600 strán, fantastické, dôsledné, dokonalé, vôbec ich nespochybňujem. To, v čom viac vidím osobne proste problém, je tá realizácia tých nápravných opatrení. A to znamená, že ja tak ako laicky teraz hovorím, že keby sme si vybrali každý rok 5 najväčších rizík, ktoré sme si identifikovali od toho ako keby hora dole a tie naozaj odstránili a ďalší rok si zobrali ďalších 5 a ďalší rok možno ďalších 5, samozrejme to analýzu rizik treba updateovať, tak by sme boli možno, že výrazne bezpečnejší ako to, že mám teraz 2000 strán popísaný rizik a ako keby neviem s tým pohnúť. No, kráti sa nám pomaly čas a ja by som chcela povedať naozaj všetkým, ktorí nás pozerajú, že pokiaľ sa nedostaneme k všetkým otázkam, tak samozrejme Andrejov tým sa k ním vráti a poskytne vám odpovede. Máme tu ďalšiu, či musí prezentovaný formulár vyplniť aj organizácia, ktorá bola zaradená medzi poskytovateľov základnej služby ešte pred novelou zákona? Pokiaľ viem, nie. Super, tak to bolo rýchle. Analýza rizik vychádza z identifikácie aktív. Mám identifikované aktíva, urobenú analýzu podľa metodiky, príde auditor, môže sa stať, že mi povie, že niektoré aktívum, ktoré považujem za stredne kritické, má byť vysoko kritické a podobne, alebo bude len hodnotiť analýzu rizik ako takú a identifikáciu aktív nechá na organizáciu a bude veriť odbornému súdku manažera. Závisí od situácie. Samozrejme, určenie vážnosti daného rizika v analýze rizik je vždy na zodpovednosti danej organizácie. Daná organizácia si vždy hovorí, že aký to má pre nich dopad. Oni to vedia najlepšie, ako reálne to auditor od proste boku na nejakom audite nemôže vyhodnotiť lepšie ako sama organizácia. To sa nedá. Na druhú stranu auditor skúma princípy, overuje si to na vzorke, to znamená, že musí mu to dávať zmysel a musí byť primeraný nenastavený apetit. To znamená, že tá organizácia si vždy povie nejakú hranicu, kde je to pre nás akože riziko, ktoré proste akceptujeme. Čiže nastavujeme si nejaký rizikový apetit, že ak to riziko napríklad finančne je do 10 000, teraz vymýšľam si čísla, tak si povieme, že to zvládneme. Keď sa nám stane, tak to zvládneme a nestojí nám to za tú námahu, alebo tie peniaze, alebo ten effort, ktorý by sme dali do toho, aby sme to riešili. A na druhú stranu stáva sa, že analýza rizik nemá hlavu petu a vtedy auditor samozrejme na to by mal reagovať, by na to mal poukázať a samozrejme v auditnej správe to nejakým spôsobom vyhodnotiť. Super. Posledná otázka. Dodavatelia s významným vplyvom, akým spôsobom sa majú hlásiť dodavatelia s významným vplyvom na zabezpečovanie kybernetickej bezpečnosti poskytovať základnej služby na NBUčko? Keď sme ukazovali tie formuláre na to nahlásenia, tak vlastne my sme ukazovali formulár, kde sa hlásim a už tam vlastne bola kolónka, ktorá hovorila, že ak mám takéhoto dodávateľa, ak som ho takto vyhodnotil, tak tu je ten priestor, kde ho identifikujem. Hneď pod ním vlastne bol formulár číslo 2, ktorý hovorí o zmenách. Môže, že sa mi zmení štatutár, zmení sa mi meno, zmení sa mi adresa, zmení sa mi manažer kybernetickej bezpečnosti, zmení sa mi dodávateľ. Tak v tomto formulári nájdem takisto vlastne poličko, kde toto v podstate zapíšem, tieto zmeny, ktoré nastali a pošlem to Národnému bezpečnostnému úradu. To, čo by som k tomuto ešte chcel povedať, zase to bude téma ďalších našich čísel, takže vás vlastne k tomu vlastne pozývam, aby sme sa vždy každý mesiac takto vedeli porozprávať. A tie otázky sú naozaj výborné. A aby som len dokončil myšlienku, že Národný bezpečnostný úrad bude aj vyhodnocovať a bude mať nejaký dotazník na to, aby si s tým nahláseným dodávateľom to nejako prešiel a vyhodnotil ho ako Národný bezpečnostný úrad, že či teda je alebo není takýmto kritickým dodávateľom. No, čiže nebude to len také, že to tam pošlem a automaticky ho tam zaradia, lebo z toho vypadnú zase kopec povinností zo zákona, tie, o ktorých sa vlastne rozprávame stále spolu.
Super. Ďakujem veľmi pekne za vyčerpávajúce odpovede. Ďakujem vám všetkým aj za zaujímavé otázky. A naozaj, ako povedal Andrej, sledujte aj prílohu Hospodárskych novín, kde budete môcť sledovať príbeh Andreja v našej fiktívnej potravinárskej firme Chrum Chrum a teda to, ako prebieha jeho proces manažera kybernetickej bezpečnosti každý mesiac a samozrejme uvidíme sa aj pri ďalšom našom online webinári k ďalším témam. Samozrejme tie pozvánky vám vždy pošleme a budete môcť klásť aj ďalšie otázky. Ďakujem vám zatiaľ veľmi pekne a prajeme ešte pekný deň. Andrej, ďakujem. Ďakujeme pekne a dovidenia.